67,1 poprvé. Klop. Ja mám veľké šťastie, že sa ešte stále môžem opýtať svojich pedagógov čokoľvek, čo ma zaujíma, nakoľko ešte stále som študentka tejto školy. Ale ak by som sa ich mohla niečo opýtať, určite by som sa ich veľmi rada opýtala, ako zvládajú tieto každodenné malé veľké boje za lepšie zmeny pre nás. Opýtala by som sa ich, ako môžem ja dopomôcť k tomu, aby tieto snahy mali väčší dosah, a určite by som sa ich opýtala, prečo sú tieto všetky zmeny tak veľmi náročné, aj keď sú potrebné. Či sa snažia nejakým spôsobom zanechať čokoľvek zo seba v tejto škole, vlastne čokoľvek, čo by ju mohlo urobiť lepším miestom pre ďalšie generácie, ktoré tu prídu študovať po nás.